Práve sedíme vnútri, v interiéri, v aute Škoda Karoq. Musím povedať, že prvý dojem veľmi príjemný. Napríklad ja oceňujem to, že to nie sú celokožené sedadlá, ale že to je taký nejaký pravdepodobne syntetický akoby semiš. Mne to je oveľa príjemnejšie ako koža. Tam mám pocit, že to je v zime studené, v lete sa prilepíme, sa spotíme. A trošku teda, kože tam máš, túto po boku. Áno, a ten tvar, to, že to má také tie bočné, také ten športový typ sedadla, to sa mi páči, to som veľmi spokojný. A no, takže máme dotykový displej, kde ovládame navigáciu, aplikácie, rádio, telefón samozrejme, toto všetko v pohode funguje. Rádio, navigácia, jasné. To je úplne intuitívne, krásne. No vyskúšaj zvuk autorádia, ty ako hudobník, čo povieš? Rádio, trošku tu. Áno, veľmi v pohode nastavíme zvuk, ktorý máš vlastne stredne výšky. Je to v pohode, jasné. Dobre? Uh-huh. Dobre. Toto máme, jasné. Navigácia, to by bolo úplne jasné, že tam si dáme... Dobre, a čo dobre? Povieš na no. Odkladacie priestory? No, tak pozerám, že tuto sa, je tu od opierkov na lakete, je veľmi fajn, že tu je. Teda, že sa, áno, dokonca nastaviteľná slavička, to je fajn. Je tu miesto na nejaké nápoje, samozrejme nealkoholické. Takže... Volant je nastaviteľný, skús? Volant, ja neviem, či je nastaviteľný. Asi mal by byť. Aha. Áno. Výško. Áno, je to tak priateľné. Dá sa aj k tebe, keď si k tebe posunieš? Aha, áno, dá sa, je, áno, je. Áno, dá sa aj, uh-huh. aj. Dobre, takže približne vzdialiť do hore, dole, fajn. To je ako super. To tebe vyhovuje? To je super, dobre. Ovládanie... Tak klasika, to čo treba, že aj tempomat a všetko, uh-huh. To je úplne fajn. Máš na volante aj vyhrievanie? Jasné, dokonca tu áno, vyhrievaný volant pre obzvlášť fajnové dámy. Ako som ja napríklad? Ja by som si to v živote nezapolal, OK. No, tú sekciu teploty alebo air condition máme mimo toho hlavného displeju, čo je úplne fajn. Ja myslím, že to je dobré, že to je tak ako veľmi po ruke, že to nie je proste spojené v jednom, to sa mi páči.